Trošku som to mal problém už pospájať dokopy, úplne mi to tam nejako nesedelo. Najprv som to chcel aj pospájať zase nejakými klinčekmi, alebo že nejak to proste spojiť, ale tak ten bambus sa úplne začal rozpadať, takže som improvizoval a vlastne som to navrtal a potom som to tak poprepichoval špandlami a tieto v podstate držia pokope a je to relatívne v pohode. Tu už môžete vidieť, ako to vyzerá. Je to ešte nenalakované, zabrusil som hrany. Dal som naň voskový olej od Balakrylu, ten používam na veľa svojich produktov, mám s ním tak celkom dobrú skúsenosť, tak pekne ochráni to drevo, aj keď je to v kontakte s kožou, alebo že keď náhodou na to vylejete vodu. Myslím, že aj ten svetlý stred sa k tomu oveľa viacej hodí, oveľa viac sa mi to páči ako s tým čiernym. No a takto to už vyzerá. Myslím si, že celkom v pohode, na knižke vedľa postele bude dobrý. No a čo vy, máte tiež nejaký takýto zlozvyk zachraňovať rôzny odpad, čo niekto vyhodí?